A však už ma natáčaj. Vyťa už natáča. Svetlo privádzame sem do teplickej farnosti Teplička nad Váhom. Čiže to sme? Dobre som to povedal? No, a toto je betlehemské svetlo priamo z Betleheba. A skauti ho priniesli až do Tiechovej a teraz až sem. A je práve nezhaslo. A možno už je požehnané. Áno, je požehnané. Dobře, tu máš. Jaké to je dobré? No, super.